Teraz som sa zobudil a idem si spraviť svaču. Bude pršať. Variť čo? Extrémna a najvyššia gastronómia na cestách. Aha, osený kaša. Erdbeere. Erdbeere. Šokoláda. Neviem si vybrať, tak ebe. Ebe, tránky, aké máš dodávky, tebe jebe, demne. Šoko. Kundvička? Bude, deci. Tu som. Pána Beka. Podri, jak vylejem. Preto treba liter, 2, 4, 9. To gurmánsku náplň. Wow, má to nečakanú vôňu. Čokoládovú. Šoko. Vôňa to, chudink, odpadla, som nemám lyžicu. Mám. Žem utopiť lyžicu. Chudnem do plaviek, tak dobrú chuť. Dobre.